Čaute, ja vás vítam od tohoto ďalšieho series vlogu. Tento vlog bude o tom, že dlho som nerobil vlogy, lebo nemám čas. A teraz sneží, ako môžete vidieť. Sneží sa nám celý. Takže ako môžete vidieť, sneží. Som na balkóne, lebo dnu mám veľa ľudí tam je dnu, takže budem natáčať teraz večerou asi na balkóne. Taký máme balkónik. Mám trošku tam, tu máme pre psíka, máme aj psíka, áno. Yorkshire, keby ste chceli vedieť. A dnes mám veľa práce, takže toto bude taký random vlog, taký ranný vlog. Ale to bude, nebudem to volať random vlog, ale ranný vlog. Takže taký, je málo hodín ešte a teď. Takže možno by som zajtra natočil GTAčko. Možno ešte aj dneska natočím GTAčko. Neviem to povedať vám naisto, ale možno to bude pravdivé alebo nepravdivé. Uvidíme zajtra. Zajtra uvidíme. Som taký kuštík choričky, áno. Naraňajkoval som sa. Takže tak, áno. Chcel by som vám ešte oznámiť, že nebudem vás prosiť vo videách, že alebo nič, že nedávajte mi lajky, hej. Akože môžete, hej, môžete, ja vás v tom nebránim, ale nedávajte. Keď chcete, dávajte, ale no a ešte, čo také? Vidíte vonku? Tam máme pekáreň Ilas. No. A ešte by som vám chcel oznámiť, že bude tu v popise môj Facebook. Áno, tu tak, kde by mal byť. Možno, neviem, či ho tam ešte dám, ale uvidíme ešte. Takže to by malo byť z nášho random vlogu asi všetko. Ďakujem, že ste mi ani nepoblahoželali do komentárov. Ďakujem vám, fakt. Nevadí, ste zlatí. Dostal som PS3 akorát na narodeniny. A také veci, viete. Dostal som aj GTAčko. Poradte mi nejakú dobrú stránku na hry, alebo GTAčko 5, kde by sa dalo kúpiť, áno. Poradte mi, áno. To také to je, viete. Zložité. Dobre. Ja vás zdravím. Čaute.